Webjet 2024 je tu, poďte sa so mnou pozrieť, čo je nové. Začneme vylepšeniami používateľského rozhrania. V blokoch sme pridali možnosť editovať web stránku pri jej vložení dynamickým odkazom. Ukážeme si, o čo ide. Keď máme bloky, kliknite na ikonu blokov, tak tu viete vložiť inú stránku. To napríklad tu nám vyberieme, aplikácie, bloky, dynamické vloženie. OK. A vieme ju vlastne vložiť dynamickým odkazom. To znamená, že keď sa tá stránka zmení sa mi aj tu na. Je to dobré, keď máte nejaký formulár alebo kontaktné údaje a tak ďalej. Teraz je tá stránka vložená tu, vidíme jej text. A keď kliknem teraz na tento blok, tak dokážem tú stránku upravovať. Čiže viem jednoduchým spôsobom zmeniť napríklad tučné písmo, dám tučné písmo, uložím, OK, vidíme, že sa mi ten text zmenil. Zmení sa teda na všetkých stránkach, kde je to takto vložené. Zvýšili sme mierne výšku výberového menu štýlov pre texty a nadpisy. Tu je táto roletka, vidíme, že je trošku väčšia. Ja tu mám niekde aj staršiu verziu. Vidíme, tu bola takáto krátka, takže trošku sme ju zväčšili, aby sa tam zmestilo viac textu. Aktualizovali sme všetky fotky aplikácií a ich opis. Nie je to taká zásadná zmena, ale keď chcem niekde vložiť do stránky nejakú aplikáciu, napríklad anketa, tak vidíme, tu je screenshot ankety a tu už sú vlastne nové screenshoty, ktoré používame v tejto verzii Webjetu. Predtým sa tam nachádzali screenshoty, ktoré pochádzali ešte z Webjetu verzie 8. Pri datatabulkách a dlhotrvajúcich operáciách sme pridali zobrazenie hlásenia, čiže typicky sa to stávalo, keď ste napríklad v nejakej veľkej fotogalérii robili veľkú zmenu a dlho trvala tá operácia, kým sa vykonala, tak datatabulka vypísala chybu spojenia. Teraz vypíše takú informačnú hlášku, že spojenie trvá príliš dlho, počkajte, kým dokončí operácia priamo na serveri. Čo je zaujímavé, že pri datatabulkách je pridaná možnosť importovať iba nové záznamy. Je to napríklad v prekladových kľúčoch, ale týka sa to všetkých datatabuliek, že keď dáme importovať, klikneme na importovať, tak máme tu možnosť importovať iba nové záznamy, kde musíme nastaviť, podľa čoho sa to má detekovať, či taký záznam existuje. Tu je to podľa kľúča, ale môže to byť aj podľa názvu alebo ID záznamu, tak ako tá datatabulka poskytuje možnosti. Pokračujeme úpravami vo web stránkach. Prečinok pre súbory média teraz vytvárame už aj pri novej stránke. Hneď ukážem, o čo ide. Keď vytvárate novú stránku v priečinku, kde už je viacero iných stránok, napríklad Pokus 02, takúto stránku vytváram a potom by som išiel do médií a chcel som pridať hneď nové médium. Vybereme nejaké médium, ktoré chceme nahrať. Dáme otvoriť, súbor sa nahrá a teraz si všimnite, že už sa automaticky vytvoril priečinok podľa názvu Pokus 02, ktorý som zadal do titulku stránky, čiže ten priečinok sa automaticky preberie z tohto názvu stránky ešte predtým, ako je uložená. Takisto si pamätáme priečinok pri vytváraní alebo vkladaní obrázku alebo odkazu v rámci jednej stránky, čiže keby sme sem chceli do stránky vložiť obrázok, a nebereme ho z média tejto stránky, ale ideme do média všetkých stránok, obrázky, napríklad banery. Vložíme jeden baner. A teraz by sme chceli vložiť ďalší baner, tak v predchádzajúcej verzii sa vám to automaticky preplo sem do média v tejto stránky. Teraz Webjet, kým nezdetekuje, že došlo k zmene ID stránky, tak vlastne vám zachová ten priečinok, v ktorom ste sa predtým nachádzali. Pridali sme aj možnosť obnoviť priečinok alebo stránku z koša. To je taká zaujímavá vlastnosť, bolo to pomerne komplikované na implementáciu. Keď vojdem do koša, tak tie stránky, ktoré sa vlastne presunú do koša, tak im sa vypne zobrazovanie stránky. Čiže tá stránka sa nedá zobraziť, aj keď URL adresa napríklad zostane zachovaná a technicky je v koši. Obnovenie z koša spôsobí to, keď vidíte, že tu pribudla ikonka obnoviť priečinok, ako náhle som na niektorý priečinok klikol, tak spôsobí to, že obnoví všetky stránky do pôvodného stavu. Čiže týmto červeným stránkam nastaví typ zobrazovania, ako mala tá stránka predtým, podľa histórie, čiže on sa pozrie do histórie, ako sa tá stránka zobrazovala, lebo neznamená to, že všetky stránky, ktoré ste zmazali do koša, sa zobrazovali, čiže niektoré sa mohli zobrazovať, niektoré sa nemuseli zobrazovať a pri obnovení z koša sa toto všetko vlastne udeje korektne. Dá sa obnoviť aj jedna stránka,
Ale to je vlastne len keď sme v tomto koreňovom priečinku, čiže tu je ikona na obnovenie jednej stránky. Z priečinka sa obnoviť jedna stránka nedá, dá sa obnoviť len celý priečinok. Je to kvôli tomu, že my tú stránku nemáme kam obnoviť, že jej priečinok neexistuje, čiže bola zmazaná ako celý priečinok a tu na ikona alebo možnosť teda obnoviť stránku z koša sa nenachádza. Nachádza sa len pri jednotlivo zmazaných stránkach, ktoré sú priamo v koši. Presunuli sme aj priečinok Files s plnotextovým indexom do karty systém. V tomto priečinku Files sa nachádzajú ako keby texty súborov, ktoré sú plnotextovo indexované, čiže wordovské dokumenty, Excely a tak ďalej. Predtým sa to zobrazovalo tu napriamo v priečinkoch, ale nie je to taký systémový priečinok, takže sme ho presunuli sem, čiže tu nás sa vlastne nachádzajú, text, súbor jeho plnotextový index. Posledná vec, ktorá pribudla k šablónám. Šablónám sme pridali možnosť nastaviť typ editora stránok. Určite viete, že vo WebJete je možné nastaviť page builder alebo štandardný editor, alebo nový, ktorý si ukážeme za chvíľku. Predtým napríklad tento typ editora stránok bol len v skupinách šablón, čiže napríklad v skupine šablón som vedel nastaviť typ editora stránok na štandardný, čož nemuselo vždy vyhovovať. Potrebovali sme niekedy aj per šablóna nastaviť, že táto šablóna sa needituje v page builderi, alebo naopak nejaká konkrétna šablóna práve chceli sme, aby sa dala editovať v page builderi. Boli na to také skratky, že pb-on, ktorým sa to dalo zapnúť, vypnúť podľa názvu, ale pridali sme to priamo do šablóny. Čiže už každá šablóna má typ editora stránok. Predvolená hodnota je podľa skupiny šablón, čiže zdedí tú hodnotu tak, ako ju máme nastavené v skupine šablón, ale tu na ju môžem ľubovoľne zmeniť, čiže na každú šablónu môže mať iný editor stránok. Vo web stránkach sme do editora pridali nový typ režimu HTML. Ukážeme si to takto. Napríklad tu máme nejaký newsletter, to je štandardný editor, ale podporujeme aj editor typu HTML, ktorý sa prepne automaticky do režimu HTML. On má výhodu v tom, že vlastne vie obsahovať aj špeciálne značky v hlavičke alebo v nejakých ďalších znakoch, ktoré nie sú v štandardnom VisiVig editoru podporované. Je to možno dobre práve na newslettere, kde vám nejaká agentúra dodáva kompletne už pripravený narezaný newsletter. Režim editora sa nastavuje v šablónach alebo skupinách šablón, tak ako sme si pred chvíľkou ukazovali. Čiže keby som tejto šablóne nastavil typ editora HTML editor, tak sa použije automaticky pri otvorení stránky s touto šablónou HTML editor. Pridali sme v editore možnosť nastavenia šírky aj v režime štandardného editora, nielen v režime Page Builder. Keď si otvoríme nejaký text stránky, tak už tu sa nám zobrazuje možnosť veľkosť. Predtým sa to zobrazovalo len pri Page Builderi, čiže viem sa pozrieť, ako tá stránka sa správa napríklad na mobilnom telefóne alebo na tablete. Vylepšili sme čistenie z Excelu, čistí sa šírka buniek a štýly, tak aby vlastne tá vložená tabuľka, ktorú kopírujete z Excelu, neobsahovala štýly a nastavenia šírok, tak aby sa vám to korektne zobrazovalo vo web stránke. Pri Page Builderi sme zjednotili kód s editorom, tak aby bol rovnaký, čo spôsobuje jeho rýchlejšie načítavanie, nečíta sa nejaký externý ďalší skript. A pridali sme aj možnosť generovať menu pre long page alebo single page weby, tiež si to ukážeme. Tu máme nejakú stránku Page Builderovú, musíme riešiť náklad. Tuto máme nový typ bloku, pridáme si blok z knižnice menu. Ten sa nám tu pridal a on automaticky teraz začne generovať položky v tomto menu, tak ako máme jednotlivé bloky. Funguje to dvoma spôsobmi, buď keď vo vlastnostiach bloku v pokročile nastavím titulok, blok 1, dám uložiť, vidíme, že už sa nám to tu pridalo, alebo keď pridáme ďalší blok, tento, napríklad veľmi jednoduchý, tak sa to bere podľa nadpisu. Čiže keby sme tuto dali, že nadpis bloku 2 a nastavíme to ako nadpis, tak sa nám to sem pridá ako položka. Výhoda je, že keď to napríklad presunieme, čiže teraz by sme presunuli tento blok sem, tak vidíme, že sa nám aj poradie zmenilo, čiže ten blok je teraz druhý na začiatku. A samozrejme v dokumentácii, v sekcii pre webdesignéra, Page Builder je sekcia bloky, podpora menu. Tu je aj dokumentácia o tom, ako ten blok vyzerá, aké sú pravidlá získavania toho nadpisu, ako ten nadpis môže byť oštýlovaný a tak ďalej.
Pokračujeme aplikáciami. V aplikácii, ktoré sú naprogramované v jazyku Spring, sme pridali názov aplikácie a pridali sme aj nastavenie zobrazenia a vyrovnávacej pamäte. Ukážem si to hneď na príklade. Tu je aplikácia v Springu. Keď kliknem na jej vlastnosti, tak okrem jej ďalších parametrov pribudla karta zobrazenie, kde viem zobraziť alebo nastaviť aplikácii, na akých zariadeniach alebo typoch zariadení sa má zobrazovať. Čiže keby som zvolil, že sa má zobrazovať len na tablete, tak tá aplikácia sa nikde inde ani do stránky nevloží. Je možné nastaviť aj čas vyrovnávacej pamäte, čiže čas, kedy tá aplikácia raz sa vygeneruje, hlavne keď sú to nejaké aplikácie, ktoré nepotrebujeme aktualizovať ihneď, napríklad počasie sa aktualizuje 5 krát za deň, takže stačí tam nastaviť väčšia vyrovnávacia pamäť. Toto nastavenie zobrazenia sme pridali aj jednej staršej aplikácii, konkrétne bannerovému systému. Bola to požiadavka zákazníkov, čiže pre bannerový systém je možné nastaviť, že ten banner sa bude zobrazovať iba na telefóne alebo tablete. Môže to byť kvôli tomu, že ten banner má rozdielne veľkosti alebo je inak nastavený pomer zobrazovania strán. Že do stránky potom by ste vložili dvakrát aplikáciu banner. Na jednej by si nastavili, že sa má zobrazovať len na telefóne, na druhej napríklad na tablete a desktope. Je jedno, či sú zaškrtnuté všetky možnosti alebo žiadna možnosť. To je len ako keby vizuálne zobrazenie. Technicky to podporujú všetky aj staré aplikácie, ale nemáme to takto vyvedené ako kartu, ale pomocou parametrov to je možné nastaviť. Ak by ste mali záujem, aby sme to pridali do nejakých ďalších starších aplikácií, tak to vieme. Samozrejme v dokumentácii pre programovanie zákazníckych aplikácií v sekcii App Store je aj informácia o tom, ako to programovo do vašich napríklad zákazníckych aplikácií doplniť, akým spôsobom to funguje a tak ďalej. Prerobili sme aj viaceré aplikácie, je to reštauračné menu, aktualizácia webjetu, znova si ich aj ukážeme. Reštauračné menu slúži na definovanie menu pre reštaurácie, ak prevádzkujete web, keď chcete zobrazovať denné menu. Jednak viete si definovať jednotlivé jedlá, čiže napríklad rezeň so zemiakmi, aká to je kategória, polievka, hlavné jedlo, príloha, dezert, nejaký opis tej aplikácie, hmotnosť, cenu a samozrejme nastaviť aj alergény. A z týchto pripravených jedál potom tvoríte týždenné menu na nejaký týždeň, viete sa tu prepínať, zobrazovať po dňoch a vyskladávate si vlastne takto týždňové menu pre vašich zákazníkov. A to sa potom aj samozrejme na web stránke nejakým spôsobom zobrazuje. Už to vizuálne prispôsobenie záleží ako chcete. Sú tam na výber 4 možnosti zobrazenia. Nová aplikácia je aktualizácia webjetu. Tu sme vylepšili. Okrem toho, že sa vám načíta zoznam verzií, ktoré viete aktualizovať, tak je tu aj načítaný changelog pri verziách, ktoré už nie sú snapshot, čiže už sú dokončené. Čiže tak ako to máte na dokumentačnej stránke, tak sa vám to tu načíta. Keď si pozrieme napríklad snapshot verziu, tak tam tá sa mení stále, takže tam je aj odkaz na aktuálny changelog. Čo je dôležité, aktualizovať už takýmto spôsobom je možné aj webjety, ktoré boli technologicky správne v tej staršej verzii. Tí veci sa používali vo webjete vo verzii 8, kde jednotlivé súbory boli rozbalené, ale začali sme pridávať od verzie 2023 52, ono to už začalo niekde ku koncu 40 snapshot. Pridali sme podporu aj na aktualizáciu aplikácií, ktoré sú naprogramované alebo správne v tom Gradle buildovacom systéme. Čiže webjet vie stiahnuť si webjet k sebe a aktualizovať aj takúto verziu. Samozrejme, treba potom dodržať nejaké požiadavky. Tiež na dokumentačnej stránke je napísané, akým spôsobom to aktualizovať. Potom aj vy ako zákazník si viete aktualizovať webjet bez toho, aby sme my vám potrebovali niečo pripravovať, keď samozrejme sú dodržané všetky podmienky a hlavne kompatibilita tých daných verzií. Ako som už ukazoval, banneru teda vieme nastaviť zobrazenie pre typy zariadení, či už je to telefón alebo tablet. V galérii sme optimalizovali načítaný dát, že mala by sa galéria načítavať rýchlejšie, hlavne keď to je zobrazenie priamo niekde v aplikácii vo web stránke, kde sa galéria načítava v nejakom hlbokom podpriečinku. Teraz dáta už priamo inžektujeme zo servera a to zobrazenie galérie je rýchlejšie. V aplikácii HTTP hlavičky sme pridali nastavenie presnú zhodu URL adresy a prípony. To hneď aj ukážem. Tu máme generované HTTP hlavičky. Pomocou takéhoto zápisu striežka $ na konci viem vygenerovať HTTP hlavičku xwebjet equals iba na stránke s takouto presnou URL adresou. A zároveň viem generovať HTTP hlavičku xwebjet sufix na všetkých .html stránkach,
ktoré začínajú na APPS HTTP hlavičky. Dokonca keď si pozriete dokumentáciu, je to v sekcii manuál pre správcu HTTP hlavičky, tak je tam podporované aj viacnásobné zadanie prípon. Čiže napríklad, ak by ste chceli pre všetky PDF alebo JPG súbory napríklad v priečinku Files generovať nejakú špeciálnu HTTP hlavičku, tak takto jednoducho vlastne to viete zadefinovať. Prerobili sme aj aplikáciu klonovanie štruktúry, rozhodli sme sa ju integrovať priamo so zrkadlením štruktúry, ktorá bola vlastne dorobená neskôr. Čiže teraz pri klonovaní štruktúry je automaticky sú nastavené jazyky aj pre zrkadlenie a je možné aj automaticky vykonať preklad. Ukážem to v dokumentácii. Tu máme sekciu klonovanie štruktúry. Vyberáte tam samozrejme priečinky, tak ako to bolo v predchádzajúcej verzii, odkiaľ kam. Keď sa to klonuje, tak sa vlastne klonuje a vypisuje sa informácia o tom, ako sa tie stránky naklonovali. Čiže vykoná sa naklonovanie stránky, ale automaticky sa nastaví aj prepojenie tým stránkam. Čiže WebJet potom vie, že táto stránka v pôvodnej verzii je táto stránka v zrkadle, alebo teda v naklonovanej verzii a vie im nastaviť jazyky, takže následne je možné teda použiť všetky výhody, ktoré nám ponúka zrkadlenie štruktúry. Ak toto nepotrebujete, lebo napríklad to je len nejaká vzorová stránka, ktorú postupne rozkopírovate pre vaše jednotlivé subdivízie alebo vašich partnerov, tak samozrejme je to možné to zrkadlenie rozpojiť. V návode je napísané, akým spôsobom to rozpojíte, aby navzájom už potom tie stránky boli úplne nezávislé. Presmerovania sme upravili tak, aby sa zobrazovali presmerovania len pre práve zvolenú doménu, respektíve presmerovania, ktoré doménu nemajú nastavenú. Čiže keď sme v doméne WebJet 9.27 IVS, zobrazujú sa mi tie presmerovania, ktoré patria k tejto doméne. Keď si prepneme doménu, tak sa zobrazia presmerovania pre tú konkrétnu doménu. Vidíme tu zase mirroring, čiže také správanie, ako to je v iných aplikáciách. Pridali sme nový typ voliteľného poľa UUID, čiže nejaký unikátny identifikátor. Čiže keď dáme alebo editujeme nejakú stránku vo voliteľných poliach, pole typu UUID sa vygeneruje podľa pravidel, nie je to len také nejaké náhodné číslo, má to nejaké pravidlá, ako sa to generuje. Keby som teraz dal pridať novú stránku, tak automaticky to pole sa mi predvyplní. Čiže vidíme, že sa vygenerovalo nejaká hodnota C1B na konci, keby som dal nejakú novú stránku, tak sa mi vygeneruje niečo iné, ale teraz už keď by som ju uložil, tak toto pole sa do databázy uloží a zostane to tam vygenerované. Slúži to na to, ak by ste potrebovali párovať tie stránky s nejakým ďalším systémom, napríklad to používate web stránky ako nejaké naviazané stránky pre vašu mobilnú aplikáciu alebo nejaký iný systém, tak je to takto možné využiť. Keďže to je vo voliteľných poliach, tak sa to samozrejme týka aj všetkých iných aplikácií, ktoré voliteľné polia používajú, či už sú to médiá, priečinky a tak ďalej. Čiže všade toto UUID viete nastavovať a používať. A v rámci zrkadlenia štruktúry sme pridali možnosť neskôr pridať novú jazykovú mutáciu, čiže je taká štandardná situácia, že máme slovenskú mutáciu a chceli by sme vytvoriť neskôr až anglickú alebo až neskôr českú jazykovú mutáciu. A takisto sme pridali možnosť vytvárania stránok so zapnutým zobrazovaním. Je to dôležité alebo teda užitočné počas napríklad vytvárania štruktúr. V dokumentácii je zase napísané, ako to zapnete, čiže nejakou konfiguračnou premenou sa dá zapnúť tento režim a potom automaticky, keď sa vytvorí stránka v jednej jazykovej mutácii, tak vznikne aj v druhej jazykovej mutácii a bude nastavená na zobrazovanie, že ľahko tam potom viete doplniť texty a tak ďalej. Poďme na bezpečnosť. V používateľoch sme pridali zamedzenie vymazania samého seba. Zase to je praktická vec, čo sa jednému klientovi podarilo zmazať si administrátorské konto, aj tam nebolo. Takže dnes to už nie je možné. Systém vás upozorní, že sám seba neviete zmazať, keď ste prihlásení pod týmto kontom. Do zoznamu používateľov sme pridali stĺpce s informáciám o právach na adresáre a stránky, schvaľovaní a skupinných práv. Ukážeme si to aj na ukážke, čiže keď ideme sa na zobrazenie stĺpcov, práva na adresáre, web stránky, skupiny práv aj schvaľovanie. Keď to teraz zobrazíme, tak vidíme vlastne, aké jednotlivé web stránky alebo aké skupiny práv tí používateľia majú a prípadne aj aké priečinky schvaľujú aj s režimom, ktorý tam na ten daný priečinok je nastavený. Čo je ešte drobnosť, do profilu používateľa sme pridali aj zobrazenie informácie o kvalite hesla. V používateľoch, každý používateľ si vie upraviť svoj profil, záleží od práv. Ja tu mám práva na administrátora, čiže keď si dám takto svoj profil, tak viem nastavovať všetky podrobnosti práva schvaľovanie
Ak prihlásený používateľ nemá práva na správu administrátorov, tak ten profil je skrátený, že má len osobné a kontaktné údaje. A keď sem napíšem heslo, tak automaticky sa mi sem zobrazuje informácia o tom, že či to heslo je dostatočne kvalitné, či by som mal doplniť nejaké ďalšie znaky a podobne. Upravili sme v štatistike a je možnosť zobrazovať priečinky podľa práv na sekciu web stránok. Je to užitočné vtedy, keď máte nejakého používateľa, ktorý spravuje len nejakú sekciu a chcete mu dať prístup aj do štatistík, tak aby nevidel všetky štatistiky celého web sídla, videl len štatistiku web stránok, na ktoré má práva. Pozrieme si to tu na. Tu som prihlásený ako tester Playwright. Keď si sem rozkliknem, tak tu vidím celú stromovú štruktúru, viem tu všetky práva, alebo teda vidieť všetky priečinky. V tejto karte som prihlásený ako tester 2 Playwright, ktorý má len obmedzené práva. A keď si chcem zobraziť štatistiku, tak ono ma nepustí do niektorých týchto podpriečinkov. Vidím, že sú tam s X-kom, čiže viem sa dostať len napríklad na produktovú stránku a zobrať si štatistiku len tejto produktovej stránky. Keď tam vojdem ako keby prvýkrát, tak samozrejme musíme tam niečo nastaviť, takže nastaviť tam prvý priečinok, ktorý je nastavený v právach toho používateľa, čiže ideálne, keď to takto máte nastavené, on sem vojde a automaticky sa mu prednastaví daný priečinok. Ale samozrejme niekedy môže byť situácia, že by ste chceli týmto používateľom prideliť práva na celú sekciu alebo celú štatistiku, tak samozrejme to je tiež možné. Pridali sme na to nové právo. Keď si zobrazíme napríklad administrátora v právach, tak tu je nové právo zobraziť štatistiku pre všetky priečinky. Čiže ak má toto právo, tak bez ohľadu na to, na ktoré priečinky má právo, tak štatistika sa mu zobrazí komplexne. Podobné to je so značkami, aj zoznam značiek sa definuje alebo zobrazuje podľa práv na sekcie web stránok. Zase tu máme príklad, tu som ako tester, ktorý má plné práva, čiže vidíme tu aj nejakú sekciu newsletter. Tu som prihlásený ako tester 2, ten má len do určitých priečinkov, vidíme, že ten newsletter, keď to preklikneme, tak vidíme, že sa nezobrazuje, tá perek značka tam existuje, ale nezobrazuje sa. Zobrazujú sa teda všetky, ktoré nemajú vôbec definovaný priečinok, kde sa majú zobrazať, čiže to znamená to, že sa zobrazujú pre všetkých, alebo teda značky podľa priečinkov, na ktoré používateľ má práva. Z pohľadu bezpečnosti sme ešte aktualizovali knižnicu Logback, kde bola nejaká drobná zraniteľnosť a takisto v knižnici, ktorú používame na zobrazovanie súborov, čiže tieto zraniteľnosti sú v aktuálnych verziách WebJetu opravené. Poďme ďalej na systémové zmeny. Optimalizovali sme veľkosť JavaScript súborov. Boli tam knižnice, ktoré obsahovali jazykové mutácie všetkých možných jazykov na celom svete a keďže WebJet v administrácii sa používa v nejakých 4 jazykoch, tak sme všetky tieto veci zmazali, čiže veľkosť sa znížila témer o 300 KB. Pridali sme podporu aktualizácií WebJetu v BŽC v tom JAR režime, čiže buildovanom v Gradle projektoch, to som už vlastne ukazoval, akým spôsobom to funguje, čiže teraz oba typy bežiacich WebJetov je možné aktualizovať priamo cez WebJet. Prakticky sme dokončili prechod alebo teda odmazávanie starých častí naprogramovaných v frameworku Struts. Prerobili sme to na Spring, čiže je tu viacero, nechcem to tu menovať, je to tu napísané, viacero aplikácií, ktoré sme poprerábali z toho starého Strutsu na Spring. On tam dnes fyzicky ešte je, ale už sa vlastne nepoužíva. My budeme orezávať jeho veľkosť, tak aby vlastne z toho frameworku zostali len tzv. Tag libraries, ktoré sa používajú ešte v ESP súboroch, typu že logic, .equal alebo bin, .write, tak aby vlastne táto funkcionalita zostala zachovaná, ale samotný Struts ako taký už v rámci MVC kontrolera sa nepoužíval. Opravili sme samozrejme aj viacero chýb, ten zoznam je relatívne dlhý, je na dokumentačnej stránke, takže odporúčam si to tam pozrieť, ak máte nejakú chybu vo WebJete, tak samozrejme tam nájdete v zozname, že či sme ju opravili alebo nie. Čo sa týka dostupných verzií, ktoré je možné vo WebJete použiť, tak na dot stránke v sekcii inštalácia je zoznam dostupných verzií, čiže prejdeme dokumentačná stránka, sekcia inštalácia, tu je zoznam jednotlivých verzií, ktoré vo WebJete je možné použiť a akým spôsobom tá verzia funguje, či je to snapshot a pribúdajú tam zmeny, alebo to je stabilizovaná verzia. Na viacero žiadostí od vás sme sa rozhodli, že verzia 2024.0 bude dostávať opravy vážnych chýb, čiže keď nájdeme vo WebJete nejakú vážnu chybu, ktorá má veľký dopad a vy z vašej strany nechcete tú verziu aktualizovať na novšiu, napríklad 2024.20 alebo 50 a tak ďalej, lebo chcete zostať na tej verzii, ktorá je zastabilizovaná, tak my budeme postupne počas roka vydávať v prípade takýchto vážnych zraniteľností verzie 2024.0.1, 0.2 a tak ďalej.
No a samozrejme na záver, prečo by som nespomenul našu dokumentačnú stránku docs.webjet.cms.sk. Otrieska vám to tu všetkým o hlavu, keď niečo po mne chcú a nevedia si to prečítať. Navštívte túto stránku, sledujte ju pravidelne. Je tu zoznam zmien, čiže vidíte aj čo sa deje vo Webjete, aké novinky tam pribúdajú. To, čo tu teraz rozprávam, tu je to v tom zozname zmien rozpísané aj so screenshotmi na všetkých zaujímavých častiach. Takže aj nejaké veci, ktoré som tu ja nerozprával, určite tu nás sa dočítate. Ak ste dopozerali až do konca, ďakujem. Dúfam, že sa vám video páčilo. Kliknite na like and subscribe.